Zaujímalo by ma, že odkiaľ ten Doner berie okná, keď sú tak dobrí cenovo. Prosím pekne, okná bereme zo Spišskej Novej Vsi, hliníkové okná a dvere bereme z Lučenca. No ak chcete nejaké sieťky, žalúzie, garážovú bránu, garážovú nejakú roletu, aj garážová roleta, aj rolovacia garážová brána, tak také veci, prosím vás, pekne odoberáme zo Vsetína, alebo teda z Čiech. Takže nemáme žiadne nejaké šuvixy, máme proste dobrý výrobok, a dobré výrobky, za ktoré si stojíme a sme tu už od roku 2007, takže si nemyslíte, že keď si náhodou dáte od nás okná, takže za 2 roky sa firma zruší a že ruky preč po záruke. Také firmy sú tu tiež, aj s takými firmami sme sa dokonca stretli, že si dal zákazník od konkurencie spraviť okná a za 2-3 roky už po nich proste ani z chýru, ani slichu. Dávajte si na to pozor.